Film sa začína tým, že muž menom Jeremy sa prebúdza v tmavom priestore bez spomienok na to, ako sa tam dostal. Je zamknutý vo veľmi úzkom priestore a všimne si časovač pred sebou, ktorý ukazuje niečo vyše 3 minút od počítavania. Jeremy sa viackrát pokúša uniknúť, ale márne, pretože sa nedokáže poriadne pohnúť. Myslí si, že je to jeho veriteľ Morgan. Preto žiada muža, aby s tým prestal, keďže už má peniaze, aby mu ich vrátil, ale nikto mu neodpovedá. A v tom okamihu časovač dobehne na nulu, než začne nové 4-minútové odpočítavanie. Nevšimol si, že jedna z jeho spermií bola práve eliminovaná. V tom Jeremy začuje vystrašený mužský hlas a čoskoro nájde pri nohách staré rádio. Začne komunikovať s mužom, ktorý sa predstaví ako Henry a tvrdí, že je uväznený v úzkom priestore a má problém dýchať. Henry tiež uvádza, že si zlomil ruku, keď sa pokúšal dostať von a že aj on vidí odpočítavanie. Jeremy sa pýta na číslo na jeho časovači a čoskoro si uvedomí, že ich odpočítavania sú synchronizované. Tiež si uvedomia, že musia byť blízko seba, pretože staré rádio má veľmi krátky dosah. Aby zistil, ako sú prepojení, Jeremy sa ho pýta, či hrá hazardné hry a či pozná niekoho menom Morgan, ale Henry to popiera. Čoskoro sa časovač opäť resetuje, počas čoho Jeremy počuje zvuky zvonku. Potom hovorí s Henrym a obaja si uvedomia, že sa pohybujú, čo znamená, že sú v kufri auta alebo v zadných vreckách Nicki Minaj. Jeremy sa pýta, čo robil predtým. Henry prezradí, že bol v Manhattane v New Yorku na pracovnej ceste. Ďalej prezradí, že pracuje na ministerstve zahraničných vecí ako diplomatický úradník pri Rade národnej bezpečnosti Bieleho domu. O chvíľu vodič vykoná niekoľko nebezpečných manévrov, ktoré hádžu Jeremyho zo strany na stranu. Potom sa auto náhle úplne zastaví a Jeremy požiada Henryho, aby vypol rádio a zakričal čo najhlasnejšie, aby zistil, či ho počuje. Henry poslúchne a zakričí, ale Jeremy počuje len štekot psov vonku, nie mužov hlas. V tom okamihu sa časovač resetuje a priestor náhle zaplavia oslepujúce biele svetlá. Jeremy s hrôzou zisťuje, že je uväznený v sklenenej krabici zabezpečenej drôtmi a hadičkami. Henry prezradí, že aj u neho sa rozsvietili svetlá a že je tiež uzavretý v sklenenom boxe. Po zhasnutý svetiel niekto posunie Jeremyho smerom pohľadnicu cez trubicu spolu s baterkou. Jeremy použije baterku, aby si pohľadnicu prezrel a uvedomí si, že obsahuje obrázok Bieleho domu spolu so správou, v ktorej únosca žiada o umiestnenie niečoho, čo sa nazýva ruleta. Zostane v šoku, keď Henry zrazu začne volať jeho meno. Jeremy je podozrievavý, pretože mu svoje meno nikdy neprezradil. Henry teda vysvetľuje, že dostal pohľadnicu s jeho menom a že ho inštruuje, že Jeremy musí poskytnúť únoskom nejaké informácie, aby sa dostali von. Henry ho prosí, aby únoskom dal to, čo chcú a hovorí, že jeho žena a deti naňho čakajú doma. Jeremy to odmieta. Namiesto toho pochybuje o Henrym a premýšľa, či práve on nezorganizoval únos. Henry však zúfalo trvá na tom, že je nevinný a vysvetľuje, že je uväznený rovnako ako Jeremy. Čoskoro časovač dosiahne nulu a začne ďalšie odpočítavanie práve vo chvíli, keď sa vozidlo nebezpečne pohne dopredu. O chvíľu Jeremy začuje zvuk kamióna na diaľnici. Preto prepne kanál na rádiu v nádeji, že sa s niekým spojí. Podarí sa mu nadviazať kontakt s mužom, ktorý sa predstaví ako Bob. Jeremy mu zúfalo vysvetľuje, že je držaný ako rukojemník vo vozidle, ale Bob si myslí, že je to len nejaké dieťa, ktoré si z neho robí žarty. Keď však Jeremy opakovane trvá na tom, že hovorí pravdu, muž nakoniec súhlasí, že pomôže. Podvodníci nikdy neklamú viackrát za sebou. Jeremy potom požiada Boba, aby zatrúbil 3-krát, aby zistil, či je na blízku a muž súhlasí. O chvíľu Jeremy začuje klakson a uvedomí si, že Bob je blízko. Požiada Boba, aby opísal vozidlá pred sebou a Bob hlási, že je tam niekoľko aut. Jeremy potom začuje rev motocykla a pýta sa, či Bob vidí nejaký motocykel na blízku. Muž to potvrdí, počom Jeremy tvrdí, že jeho vozidlo musí byť hneď vedľa neho. Bob sa teraz približuje k vozidlu, ale únosca si to bohužiaľ všimne a unikne prenasledovaniu práve vo chvíli, keď rádio náhle stíchne. A Bob si ani nezapísal evidenčné číslo, pretože zrejme nevie čítať. Z ničoho nič sa vozidlo úplne zastaví, potom sa časovač resetuje a opäť sa rozsvietia oslepujúce biele svetlá. Zrazu sa cez rádio ozve ženský hlas a Jeremy je šokovaný, keď zistí, že je to jeho dohodnutá manželka Molly. Ukáže sa, že únoscovia sa jej nejako podarilo dovolať. Jeremy jej zúfalo vysvetľuje svoju situáciu. Molly je však nahnevaná, že sa jej neozval 3 mesiace a teraz jej volá opitý. Jeremy trvá na tom, že hovorí pravdu. Molly mu uverí a špekuluje, že ho možno uniesol Morgan za to, že mu nevrátil peniaze. Jeremy však tvrdí, že je to práca niekoho iného a žiadajú, aby skontrolovala telefón, ktorý jej nechal na núdzové situácie.
Požiadajú, aby našla kontakt na jeho kolegu Bena a aby mu povedala, že prezident je v nebezpečenstve. Keď to Molly počuje, začne byť vystrašená a začne hľadať telefón. Zrazu však znie vydesene. Zakričí, že niekto je pri okne a hovor náhle skončí, čo Jeremyho nesmierne znepokojí. Vyhráža sa svojim únoskom, aby sa Molly ani nedotkli, a po chvíli panického kričania sa upokojí práve vo chvíli, keď sa vozidlo opäť pohne. Krátko na to sa konečne jeden z únoscov ozve na linke a začne s Jeremym komunikovať. Na základe jeho prízvuku sa zdá, že muž je cudzinec a hovorí Jeremymu, že by bolo lepšie, keby spolupracoval. Vyhráža sa, že Molly zomrie, ak im odmietne dať umiestnenie rulety. Ustarostený Jeremy prosí, že musí existovať iný spôsob vyjednávania a žiada, aby ho najprv prepustili, ale únosca už nereaguje a vozidlo sa opäť úplne zastaví. O niečo neskôr únosca vypustí cez potrubie roj včiel, čo Jeremyho vydesí. Pokúša sa brániť pred hmyzom, ale ten ho bolestivo bodá. Zúfalý Jeremy opäť hovorí s Henrym a tvrdí, že môže upadnúť do anafylaktického šoku, pretože je alergický na včelie bodnutia. Aká bola výhovorka Nico Cagea? Henry je nesmierne znepokojený a prezradí, že únoscovia už zajali jeho ženu a deti práve vo chvíli, keď Jeremy stráca vedomie. O nejaký čas neskôr sa Jeremy prebudí omámený a je šokovaný, keď si všimne, že mu niekto podal protied. Pozrie sa cez trubicu a všimne si vodiča, ktorý počúva policajnú rádiovú frekvenciu. Potom sa pokúsi vodiča chytiť, ale muž ho zraní cigaretou, pričom mu na ruke zanechá vážne popálenie. Práve vtedy sa únosca opäť ozve na linke a Jeremy sa pýta, prečo mu zachránili život. Únosca prezradí, že je cenným aktívom a nemôžu dovoliť, aby zomrel bez toho, aby im poskytol informácie. V šokujúcom zvrate sa dozvedáme, že Jeremy je špeciálny agent americkej tajnej služby pripravujúci sa na pridelenie k prezidentskej ochranke. Informácia, ktorú hľadajú, je umiestnenie tajných bunkrov nazývaných ruleta, ktoré používa prezident a viceprezident počas národnej núdze a ktoré sa bez upozornenia menia v náhodné dni. Umiestnenie správneho bunkra pozná v jednom okamihu len hrstka ľudí a Jeremy je jedným z nich. Následne Jeremy zavolá Henrymu a oznámi mu, že je stále nažive, keďže ho únoscovia zachránili. Potom sa pýta, čo vie o rulete a Henry prezradí, že ide o podzemný úkryt, kde sa prezident a ďalší skrývajú v prípade útokov na Washington. Jeremy mu stále úplne neverí a kladie ďalšie otázky o ministerstve zahraničných vecí, na ktoré Henry odpovedá správne. O chvíľu neskôr Jeremy začuje v blízkosti sirény a keď počúva cez trubicu, začuje niekoho hádať sa. Únosca potom Jeremyho varuje, aby nevydával žiadny hluk, inak Molly zomrie. Ukáže sa, že ich zastavil policajt za prekročenie rýchlosti, ale únoscovi sa podarí policajta presvedčiť. Dostane napomenutie a pokračuje v jazde, ale Jeremy si uvedomí, že to nemôže nechať tak a začne kričať a búchať. Našťastie to upozorní policajtov a keď sa únosca pokúsi odísť, vypukne intenzívna prestrelka. Počas chaosu guľka prenikne do kufra a rozbije sklenený box. Únosca sa mu podarí policajtov zabiť a újsť, počas čoho Jeremy stráca vedomie. O nejaký čas neskôr sa Jeremy prebudí a zistí, že krváca z nohy a trpí bolesťou. Ukáže sa, že mu nohu prebodol črep skla. Preto ho bolestivo vytiahne a ranu si obviaže košeľou. Opäť sa pozrie cez trubicu a všimne si vodiča ležiaceho bez pohnutia, zatiaľ čo mu v vrecku zvoní telefón. Jeremy sa mu podarí telefón vziať a keď hovor príjme, ukáže sa, že ide o ďalšieho únoscu. Muž spozná Jeremyho hlas a varuje ho, že majú Molly a nebudú váhať ju zabiť, ak odmietne spolupracovať. Jeremy však hovor zloží a zavolá Molly, aby zistil, či je v poriadku, ale ona telefón nezdvihne. Potom zavolá na tiesňovú linku 911 a vysvetlí operátorke, že je držaný ako rukojemník v aute. Keď sa ho spýta, ako bol unesený, Jeremy prezradí, že bol v New Yorku a posledné, na čo si spomína, je, že vyšiel z reštaurácie. Operátorka potom vystopuje jeho polohu a oznámi mu, že sa nachádza niekde v Marylande, čo Jeremyho šokuje. Uvedomí si, že teroristi v skutočnosti smerujú do Washingtonu DC a plánujú zaútočiť na prezidenta. Dá teda operátorke adresu svojej manželky a prosí ich, aby okamžite išli k jej domu. Kým čaká, Jeremy sa pozrie cez dieru po guľke a zazrie psa, takže sa snaží upútať jeho pozornosť. Pes si ho tiež všimne a o chvíľu dorazí aj jeho majiteľ, ktorý takisto počuje Jeremyho kričať. Priblížia sa k autu a Jeremy vysvetľuje, že je držaný ako rukojemník a prosí o pomoc. Dokonca ponúka peniaze, ale majiteľ psa tvrdí, že žiadne peniaze nepotrebuje a je ochotný pomôcť. Avšak práve keď sa chystá otvoriť kufor auta, objaví sa ďalší únosca a nemilosrdne zastrelí psa aj jeho majiteľa, čo Jeremyho vydesí. Následne sa Jeremy pozrie cez trubicu a všimne si, že kontrolu prevzal iný muž a vozidlo znovu naštartoval.
Časovač sa opäť spustí s 30 minútami a čoskoro Jeremy dostane hovor od operátorky tiesňovej linky 911. Žena prezradí, že išli k Molly domov, ale ona tam nebola a našli len odkaz, ktorý hovoril, že Molly sa vráti v jednom kuse, ak Jeremy bude spolupracovať. Sľubuje, že Jeremy ho nájdu, ale frustrovaný muž zloží hovor a prehovorí s Henrym. Vystrašený Henry prezradí, že jeho odpočítavanie je teraz na 11 minútach a Jeremy si uvedomí, že ich čas už nie je synchronizovaný. Keď sa Henry dozvie, že Jeremy má telefón, prosí ho, aby zavolal jeho žene a deťom, aby zistil, či sú v poriadku. Jeremy súhlasí, ale keď mu Henry nadiktuje číslo, ignoruje ho a zavolá niekomu inému. Máš smolu, Henry. Volá viacerým kolegom z americkej tajnej služby, ale všetci mu skončia na hlasovej schránke, čo mu príde veľmi zvláštne. O chvíľu neskôr v rádiu začuje, že v centrále CIA došlo k silnej explózii a situácia sa zmenila na chaos. To Jeremyho nesmierne frustruje a opäť sa pokúša kontaktovať svojich kolegov. Našťastie jeden z nich, menom Ben, konečne zdvihne, čo Jeremyho naplní nádejou. Jeremy mu zúfalo vysvetlí svoju situáciu a Ben je šokovaný, keď zistí, že Jeremy je stále nažive. Informuje ho, že 7 ďalších špeciálnych agentov tajnej služby bolo zamknutých v kufroch aut a niektorí z nich už zomreli, keď ich autá explodovali. Keď si Jeremy uvedomí vážnosť situácie, zavolá Molly, ktorá znie vystrašene a prezradí, že je tiež uväznená v aute. Jeremy sa jej potom ospravedlní za svoje minulé chyby a obaja sa úprimne porozprávajú o svojom manželstve. Ich hovor sa však preruší a čoskoro Jeremy ho kontaktuje Henry, ktorý chce vedieť, či zavolal svojej rodine. Jeremy povie, že nie, takže Henry opäť začne prosiť a dá mu číslo ešte raz. Tentoraz Jeremy konečne číslo vytočí, ale čoskoro začuje na druhej strane ženu kričať, čo znamená, že únoscovia sa dostali aj k Henryho manželke. Únosca potom prehovorí priamo s Jeremym a opäť žiada informácie, ale ten ich odmieta prezradiť a zloží hovor. O chvíľu neskôr Henry prezradí, že jeho box sa plní zvláštnou tekutinou a že sa čoskoro utopí. Prosí Jeremyho, aby dal teroristom to, čo chcú, ale muž odmieta, pretože zložil prísahu, ktorú nemôže porušiť. O chvíľu Jeremy začuje nedaleko výbuch a všetko sa začne triasť. Henry prestane reagovať a Jeremy si uvedomí, že jeho vozidlo muselo explodovať. Potom v rádiu začuje, že vonku vypukol chaos a ukáže sa, že bol aktivovaný systém národnej núdze. Našťastie prezident bol odvedený na bezpečné miesto skôr, než sa k nemu teroristi dostali. Práve vtedy zavolá Jeremyho Ben a sľúbi, že robia všetko preto, aby našli Molly. Tiež hovorí, že viceprezident je teraz na bezpečnom mieste, ale stále sa snažia zistiť, kde je prezident. Ben, ktorý nepozná umiestnenie rulety, sa na to pýta Jeremyho, ale ten odmieta prezradiť tak zásadnú informáciu, obávajúc sa, že únoscovia môžu počúvať. Zrazu začne vozidlo prenasledovať niekoľko policajných aut a narazia doň, pričom Jeremy ho násilne hádže vo vnútri boxu. Po intenzívnom prenasledovaní sa však auto napokon zastaví a Jeremy nemá ani potuchy, čo sa práve stalo. O chvíľu neskôr únosca opäť žiada Jeremyho o umiestnenie rulety, ale ten odmieta čokoľvek povedať. Jeremy si uvedomí, že tento muž je Američan a pýta sa, prečo to robí, ale únosca odmieta pokračovať v rozhovore. Práve vtedy mu opäť zavolá Molly a hovorí, že si myslí, že je v sanitke. Jeremy počuje sirény a čoskoro si uvedomí, že aj on je v policajnom aute, čo znamená, že únoscovia používajú oficiálne vozidlá, aby prešli cez policajné kontroly. Henry mohol byť dokonca v kufri Epsteinovho limotaxíka. Hovor sa náhle preruší, počom Ben zavolá Jeremymu a hovorí, že sledujú Molly, ktorá sa približuje k Bielemu domu a jej vozidlo môže čoskoro explodovať. Beznádejný Jeremy mu povie, že sú v oficiálnych autách, takže ich nikto nezastaví. Ben ho potom začne tlačiť, aby prezradil umiestnenie rulety, ale Jeremy stále odmieta, pretože nemôže porušiť svoju prísahu. Zavolá Molly znova a ospravedlní sa jej za svoje minulé chyby a prosí ju, aby pochopila jeho situáciu. Obaja si vyjadria lásku a krátko na to sa Jeremyho box začne plniť zvláštnou tekutinou. Zavolá Benovi, aby ho o tom informoval, ale ten prezradí, že ide o tekutú bombu a šokujúco odhalí, že sa pridal k teroristom. Povie Jeremymu, že preňho je už neskoro, ale aspoň Molly môže byť zachránená, ak prezradí umiestnenie. No Jeremy stále odmieta a je pripravený zomrieť za národ a dokonca obetovať svoju manželku. O chvíľu Jeremy bojuje o dých a časovač sa napokon zastaví. Potom v šokujúcom zvrate dorazia dôstojníci, aby ho zachránili a vytiahnu ho z kufra auta. Otrasený Jeremy zazrie pred sebou muža a inštinktívne chytí zbraň, aby sa bránil, ale muž sa identifikuje ako Henry. A Jeremyho oči sa rozšíria v nevere, keď tam uvidí Molly spolu so psom a jeho majiteľom spredtým, ktorí mali byť mŕtvi. Potom sa objaví Ben a gratuluje Jeremymu k úspešnému absolvovaniu testu.
Jeremy je ohromený, keď sa dozvie, že je v tréningovej oblasti a že nešlo o skutočný teroristický útok, ale o test na vyhodnotenie jeho lojality vláde. Ben mu povie, že bol povýšený a budúci mesiac sa pridá k prezidentovi na turné po Ázii, aby zabezpečil jeho bezpečnosť. Keď to všetko počuje, náš protagonista si úľavne vydýchne a čoskoro ho odvezú do sanitky ošetriť jeho zranenia. Molly ho sprevádza a on sa pýta, ako ju presvedčili, aby bola súčasťou plánu. Vysvetlí, že jej zaplatili značnú sumu, ktorú použila na splatenie jeho dlhu Morganovi. O chvíľu Jeremy v diaľke zazrie Washingtonský monument a začne sa usmievať. Molly sa teda pýta, čo sa stalo. Zaujímajú, či je tam bunker, ale Jeremy hovorí, že to teraz nie je dôležité. Vytiahne z vrecka zásnubný prsteň a požiadajú, aby si ho vzala znova, na čo ona nadšene súhlasí. Obaja sa poboskajú, ale v poslednom zvrate ho zrazu pripúta k nosidlám. Potom Molly prehovorí do slúchadla a pýta sa ostatných, či počuli rozhovor. Ukáže sa, že krajina je skutočne pod teroristickým útokom a Molly sa spojila s teroristami. Všetko, čím si úbohý Jeremy prešiel, bolo premyslené úsilie prinútiť ho prezradiť umiestnenie bunkra. Keď získali potrebné informácie, teroristi rozhodnú, že Jeremy už nie je potrebný a prikážu Molly, aby ho zabila. Drží teda plynovú masku naplnenú jedom nad Jeremyho tvárou a ukončí jeho život, keď film dospeje k svojmu mrazivému koncu. Morálne ponaučenie príbehu je: nikdy sa nevracaj k svojej bývalej.